8-ročník konferencie Deň bez hotovosti, ktorú organizuje Združenie pre bankové karty, okrem iného priniesol aj výsledky prieskumu, ktorý ukazuje, ako vedia Slováci narábať s peniazmi. Prieskum Európskej centrálnej banky ukázal, že v rámci eurozóny sme krajina s najväčším stupňom toho, že si odkladáme hotovosť, dominujeme v tom. Na strane druhej ten istý prieskum ukázal, že patríme k tým, ktorí najmenej chceme hotovosťou platiť, čo je také zaujímavé, takže radi máme tie peniaze doma, ale a ukázal to aj prieskum, ktorý sme robili exkluzívne pre ZBK, že platba bezhotovostná pre nás nie je problémom. Už na čo máme tie peniaze v hotovosti doma, to už ste nezisťovali? Zisťovali sme, pomerne intenzívne tam vyskakuje taká tá vec, že je to rýchle, okamžite sa vyrovnajú sa dlhy a súčasne je tam pomerne intenzívne vychádza taký atribút, že platba je anonymná, takže máme dôvod na to, aby sme platili anonymne. Hej, tak. Áno, a to už si každý domyslí z akého dôvodu, ale samozrejme my máme dokonca ústavné právo na tú hotovosť a máme ho takýmto spôsobom zakotvené. No tak uvidíme, či nás napríklad bude inšpirovať k zmene myslenia digitálne euro. Čo o ňom vieme? Digitálne euro je zaujímavé v tom, že vlastne v tejto chvíli 40% ľudí spontánne povie, že nevie vôbec nič o digitálnom eure. A potom v takej tej otvorenej otázke to znamená, že mohli hovoriť ľudia rôzne veci, ktoré si myslia, že súvisia s digitálnym eurom, tak najväčší parameter bolo také niečo, že bezhotovostná virtuálna mena, to bolo 9%, takže v tejto chvíli v podstate ľudia nevedia vôbec nič o digitálnom eure. A ako som hovoril na tej prednáške, čo nie je nič zlé, pretože tým pádom všetci, ktorí sú zodpovední za digitálne euro, tak majú výzvu akože vysvetľovať a pracovať. V predchádzajúcich prednáškach sme videli a počuli, že 40% Slovákov netuší, čo je to digitálne euro. Je to napriek tomu nevyhnutná budúcnosť? Podľa môjho názoru to nie je nevyhnutná budúcnosť, iba v tom zmysle, že pokiaľ by eurozóna chcela zjednodušiť technológie, ktoré stoja za platovým stykom, tak toto by bola jedna z ciest, ktorým by to išlo urobiť, ale bude sa musieť vlastne nejakým spôsobom pobiť s tým veľkým protitlakom toho súčasného systému, ktorý nesie nejaké svoje náklady a nejaké svoje výnosy a to všetko by išlo bokom, keby digitálne euro sa malo presadiť v plnej miere. Ale to, že papierové a kovové peniaze sú už relatívne minulosťou, začína byť pravdou, aj keď sme počuli, že radi si ich ešte držíme ako keby doma nejakú pohotovostnú hotovosť, ale tá budúcnosť reálne smeruje k elektronickej výmene peňazí a elektronickým pohybom a transakciám. Tak ono to vyplýva z podstaty toho, že väčšinu obchodov už dneska robíme na internete, platíme dopredu kartou v mobile a tak ďalej, čiže tá platba v hotovosti je menej praktická, ale nemyslím si, že by úplne zanikla, pretože predsa len ľudia potrebujú aj nejakú istotu, ktorá je nezávislá od toho štátu alebo stavu, v ktorom sa nachádza. Takže ľudia si myslím na Slovensku budú stále tú hotovosť sa snažiť držať a prípadne tí, čo budú vzdelanejší, tak možno, že budú diverzifikovať do bitcoinu a zlata a podobných aktív. Aká je z tohto pohľadu perspektíva digitálneho eura? Digitálne euro by chcelo prispieť alebo prísť s novým produktom do budúcnosti. To znamená prispieť k vyššej konkurencii v oblasti platenia a tým jeho hlavným dôvodom, prečo ho chceme zaviesť, je, že v rámci eurozóny nemáme tu vlastné paneurópske riešenie, čo sa týka platenia a digitálne euro by malo tento nedostatok vyriešiť v budúcnosti. To znamená, to nie je momentálne o tom, aby sa nahradili papierové a kovové peniaze úplne. Tu veľmi radi zdôrazňujeme, že digitálne euro nenahradí hotovosť. Dokonca v rámci legislatívneho procesu sú momentálne v európskych inštitúciách dva súčasné legislatívne akty. Jeden akt o zavedení digitálneho eura a druhý legislatívny akt o zachovaní práva na hotovosť. Počuli sme v predchádzajúcej prednáške pána Forgáča, že veľmi nedáva veľkú perspektívu projektu digitálneho eura, skôr vsádza na bitcoin. Hovorí, že to digitálne euro má jednu vážnu chybu, že ho tvoria v podstate v nejakom regulovanom režime alebo štáty alebo centrálne banky, kdežto ten bitcoin vznikol spontánne na základe dokonca dobrej, peknej myšlienky. Áno, digitálne euro nebude prostriedkom nejakých investícií alebo nejakých špekulácií, že ten koncový klient by si konečnú súdku možno zarobil. Digitálne euro, tak ako je dnes hotovosť, bude hlavne platobným prostriedkom. To znamená, tak ako dnes platíme hotovosťou, v budúcnosti budeme platiť digitálnym eurom, ale nikto ho to nemôže čakať, že ak
si nejakým spôsobom aktivuje digitálne euro, tak na tom budúcnosti zarobí. Nebude to žiadny investičný nástroj alebo prostriedok na nejaké špekulácie na prilepšenie si. A odkedy teda môžeme očakávať, že bude bežné digitálne euro? Rada guvernérov oznámila koncom októbra na svojom zasadnutí, že taký najskorší možný termín je aktuálne nejaký druhý pôrok 2029. Samozrejme, ten termín bude veľmi závisieť od toho, ako bude prijatá legislatíva. Očakáva sa, že tá legislatíva mala byť prijatá niekedy najneskôr koncom roku 2026, ale to je základný predpoklad toho, aby ten rok 2029 bol aj realitou.